Čo nominovaný, to silný príbeh a tak to bude počas celého dnešného večera. Pozývam na scénu zástupcov jednotlivých tímov, dobrovoľných hasičov pre oblasť Západ, dobrovoľný hasičský zbor mesta Brezová pod Bradlom, dobrovoľný hasičský zbor obce Ivánka pri Dunaji, nasledujú Jaslovské Bohunice, Lysá pod Makytou a Rastislavice. Ja vám všetkým želám krásny dobrý večer, vítajte medzi nami na scéne a nebudete tu sami, pretože vyhlási 3. a 2. miesto prichádzajú Igor Slanina, dočasne poverený riaditeľ STVR a Vojtech Ferenc, generálny riaditeľ spoločnosti SPP a predseda správnej rady nadácie SPP. Pani, dobrý večer. Pán Slanina, vznikajú aj v televízii a rozhlase situácie, ktoré treba hasiť? Ja o našej redakcii viem, ako to tam chodí, ale vy to pojmete tak celkovo. Tak našťastie my musíme hasiť len obrazne a tak, jak ste povedali, sa to najviac týka vás, lebo najviac toho hasenia máme pri živých prenosoch. Presne tak, ale dôležité je, viete čo, keď náhodou aj v televízii alebo v rozhlase si to ani divák, ani posluchač nevšimne. To je to správne hasenie a o tom by možno aj títo páni a dáma vedeli rozprávať. Pán Ferenc, prečo sa nadácia SPP rozhodla podporovať túto anketu? Poviem vám veľmi úprimne, tu pred všetkými prítomnými, aj pred divákmi. Keď som bol malý chlapec, vyrastal som na dedine, stále som chcel byť hasič. Nedošlo k tomu. Ale ako riadiaci pracovník už x rokov hasím rôzne problémy a špecificky slovenský plynárenský priemysel. Viete, my obchodujeme s plynom, ten plyn je výbušný, horľavý, čiže my SPP hasíme problémy energetiky celej Slovenska, čiže my máme radi hasičov. Toto sú dôvody, prečo sme veľmi radi prispeli, keď sme boli o to požiadaní. A my sme takisto veľmi radi, že ste tu spolu s nami. Vidíte, že na západe je napätie. Poďme ho teda rozlúsknuť a povedzte nám, pán Slanina, kto sa umiestnil na 3. mieste? Na 3. mieste s počtom 2285 hlasov sa za oblasť Západ v kategórii DHZM umiestnil dobrovoľný hasičský zbor obce Raslavice za zásah pri dopravnej nehode dodávky za obcov Jatov. Blahoželáme. Dobrovoľný hasičský zbor obce Rastislavice získava inteligentné hodinky Instinct 2X Solar od hlavného partnera spoločnosti Garmin a hotovosť 1000 eur. Takže srdečná gratulácia. A nech sa páči, užite si zvyšok dnešného večera. Kto sa umiestnil na 2. mieste, pán Ferenc? Na 2. mieste s počtom 2583 hlasov sa za oblasť Západ v kategórii DHZO, DHZM umiestnil dobrovoľný hasičský zbor mesta Brezová pod Bradlom za zásah Úprimná radosť. A je to za zásah pri dopravnej nehode osobného automobilu. Gratulujeme. Ďakujeme aj za záchranu v tomto prípade. Na družstvo na 2. mieste získava autonómny dýchací set od partnera ankety Dobráci.sk v hodnote 1890 eur. Inteligentné hodinky Instinct 2x Solar od hlavného partnera spoločnosti Garmin a hotovosť 1000 eur. Srdečne blahoželáme. Ďakujeme aj za odovzdanie, ocenení. No zostali nám tu 3 adepti na víťaza. Treba povedať hneď takto na začiatku, že dostať sa medzi 5 nominovaných, už to je veľký úspech, takže gratulujeme už takto vopred. Jeden môže byť víťaz a kto sa ním stane, tak to poprosím, aby prišiel vyhlásiť minister vnútra Slovenskej republiky Matúš Šutaj-Eštok. Dobrý večer. Dobrý večer, pán minister. Vy ste známi náklonnosťou k profesionálnym aj dobrovoľným hasičom. Tak nám to skúste upresniť, prečo je to tak? Tak jednak ten profesionálny rozmer, ako minister vnútra som povinný v úvodzovkách byť maximálne napomocný našim dobrovoľným hasičom, pretože tvoria neodmysliteľnú súčasť a doplnok celého systému hasičov a záchranárov v rámci Slovenska. Pomáhajú aj tým našim profesionálnym hasičom. A jednak ten ľudský rozmer je veľmi jednoduchý. Ja som si prešiel takmer celé Slovensko, veľa obcí,
ktoré majú dobrovoľné hasičské zbory. Ja musím povedať, že sú to ľudia, ktorí sú mne srdcu veľmi blízki, pretože obetujú svoj voľný čas preto, aby urobili niečo dobré pre Slovensko, niečo dobré pre ľudí a práve preto ten môj pozitívny vzťah k dobrovoľným hasičom je taký, aký je. Máte v rukách obálku a v nej sa ukrýva meno víťaza. Povedzte nám, prosím, kto sa ním stáva v tejto kategórii pre oblasť Západ? Na prvom mieste sa s počtom bodov 3380 a víťazom za oblasť Západ v kategórii DHZO, DHZM stáva dobrovoľný hasičský zbor obce Ivanka pri Dunaji za zásah pri požiari súpravy odstavných vozňov v Bratislave. Veľká gratulácia pre víťaza a aj krásne ceny. Hlavná cena sklenená hasičská helma, symbol ocenenia ankety, zásahová helma z prvotriedneho skla v reálnej veľkosti, vyrábaná špeciálne pre víťazov tejto ankety. A to nie je všetko. Ďalej získava hasičskú záchrannú štvorkolku, inteligentné hodinky Instinct 2X Solar od hlavného partnera spoločnosti Garmin v hodnote 400 eur a poukazy na pobyty v hoteli Salamandra od partnera ankety Premier Star Hotels v hodnote 420 eur. Takže toto všetko pre víťaza srdečne blahoželáme. A ešte doplním, kto sa umiestnil na 4. a 5. mieste. 4. miesto dobrovoľný hasičský zbor obce Jaslovské Bohunice a 5. miesto dobrovoľný hasičský zbor Lisa pod Makitou. Samozrejme je to obec, aby som to povedala úplne presne, ani oni neodchádzajú na prázdno, ako sa hovoria, dostávajú krásne ceny. A v tejto chvíli už poprosím, aby ste sa prihovorili. Nech sa páči. Pekný dobrý večer vám všetkým prajem. Veľmi ťažko sa hľadajú slova v takýto krásny moment. Pardon. Ostáva mi asi len veľmi poďakovať asi v prvom rade našej obci, našemu pánovi starostovi a našim poslancom, ktorí nás veľmi intenzívne podporujú v tejto dobrovoľnej činnosti. Takisto aj profesionálnym hasičom, ktorí nás stále školia a pomáhajú sa nám zdokonaliť. A v neposlednom rade takisto by som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým našim členom nášho dobrovoľného požiarneho zboru. Bez nich takisto by to nešlo. Tvoríme jeden veľký tím, podporujeme sa a ťaháme sa dopredu. A samozrejme by som chcel poďakovať aj našim rodinám, manželkám, deťom za to, že nás majú radi a tolerujú nám tieto naše náročné koničky, čo sa týka hlavne času. Takže ďakujeme veľmi pekne. Srdečná gratulácia víťazovi dobrovoľný hasičský zbor obce Ivanka pri Dunaji, požiar súpravy odstavených vozňov v Bratislave. Všetko dobré a nech sa vám darí. Dobre, ďakujeme.